chcem povedať, sa mi stalo pred pár rokmi, keď som ešte len začínal formáciu Salesianov. Prišiel som na jedno stretnutie, kde sa stretli kandidáti, ktorí mali prísť, ktorí celý rok sa mali chystať na to, aby išli do noviciátu k Salesianom. Ja som na to stretnutie došiel ako posledný, to znamená, že oni sa už predtým stretli asi 4 krát a ja som tam potom prišiel. A keďže som tam bol prvýkrát a oni mali takú informáciu, že má prísť nejaký nový asistent a ja som tam bol nový, tak oni si všetci mysleli, že ja som ten asistent, ktorý má prísť. Tak vlastne sa ma začali vypytovať také veci, že kedy bude večera. Ja som im povedal, že no, mne to je jedno, však dajme za pol hodiny. Tak o pol hodiny bola večera. A čo budeme robiť po večeri? Ja som povedal, tak poďme hrať fotbal. Tak sme išli hrať fotbal. A potom prišiel ten kňaz, ktorý to mal na starosti. A tak sme sa zvítali, my sme sa už poznali. A večer po tom fotbale sme si sadli k stolu a mali sme čítať také práce, ktoré mali vypracovať. A tak iš čítali všetci do kolečka a potom prišla rád na mňa a chalani automaticky hovoria, že jeho preskočme, on je asistent, tak čítal ten za mnou, ďalší, potom prišlo, už prečítali všetci a ten kňaz, ktorý tam bol, hovorí, no a teraz prečíta svoju prácu Milan. Oni pozerajú, Milan? Však to je asistent, že ten už nemusí čítať tú prácu. A on hovorí, že nie, že on nie je asistent. A ja som sa vtedy strašne začal smiať. Oni potom vybuchli do takého spoločného smiechu a dlho sme si z toho robili srandu a že vlastne si ma pomýlili s niekým iným. V Evanjeliu na túto nedeľu môžeme počuť vetu: za koho ma pokladajú zástupy? Túto vetu sa pýta Ježiš učeníkov a chce od nich vedieť, za koho, ako ho vidia zástupy. A oni mu hovoria rôzne odpovede. Ján Krstiteľ, Eliáš. A potom prichádza otázka, ktorá je veľmi dôležitá aj pre náš život. Za koho ma pokladáte vy? Za koho ma pokladáš ty? Kto som pre teba? Pomýlil si ma s niekým? Alebo si o mne myslíš, že som niekto iný? Za koho ma pokladáš? Pýta sa Ježiš túto nedeľu každého jedného z nás. Peter odpovedá: za Božieho Mesiáša. A je to také veľmi, veľmi, veľmi silný obraz. Ten, ktorý sa často mýli, ten, ktorý zapiera, ten teraz hovorí pravdu. Ty si Boží Mesiáš. A za koho pokladám Ježiša ja? S kým som si ho pomýlil a ako ho naozaj vidím? Lebo ak naozaj je Boží Mesiáš, tak potom sa musím takto, ako aj na slova samotného Boha, pozrieť aj na to ďalšie, čo sa tam uvádza v tom evanjeliu. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel svoj život zachrániť, stratí ho, ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Ak by vám niekto hovoril, aby ste pre ňoho stratili svoj život, aby ste sa vykašľali na všetko, čo je v živote dôležité, aby ste nedbali na to, čo všetci ostatní ľudia pokladajú za veľmi vzácne, tak by to bolo také divné. Boli by to slova človeka, ktorý by vám pripadali veľmi divné. Ak predtým uznám, že ten, kto to hovorí, je Boh, zrazu tieto slova dostávajú úplne iný význam. Takže prvá je pre mňa otázka, za koho ma pokladáš, kto som pre teba, kým je pre mňa Ježiš, a potom úplne ináč pochopím aj to, čo odo mňa chce. Zriekni sa všetkého túto a ja ti dám niečo oveľa viac. Prajem vám peknú nedeľu.